drahý, prezivší. Nebude nič počuť. Neviem, co to až bude už asi. No, chcel by som vám povedať, že vyskytli sme sa v situácii, keď je tu čaj. Šesia. Ten je vyrobený z hliny, ktorá sa nachádza na blatníku bicykla. A v tejto situácii sa to fakt nedá. Nedá sa to piť. Pomôže nám cukor, ktorý je uložený pri Občansku. Kto to teraz bude piť? Teraz je to absolútne energeticky výhodné a priemerne stráviteľné. Šesia. Nechcem nič hovoriť, ale ja som vypil už 2 kanvice Fenixa. A ja som mal fúšnú bodku. Ja neviem, čo robím. Šesia. Šesia. Šesia.